Čo prosím? Dobre si počul, chcela by som ti niekoho predstaviť. Však ty máš 16 rokov, ty mi môžeš predstaviť maximálne tak Teletubbies žltú a zelenú. Fú, no tak to mám zlé správy. No daj, nech to máme za sebou. No, volá sa Marek a chcem, aby prišiel na večeru. Aha, no tak to v žiadnom prípade. No, ale mama mi to dovolila. Jej mama ti to dovolila. Magda, bal si kufre. Ale oco, však už mám 16. A koľko má pán Marek? No, on je trošku starší, krátko po 30-ke. No tak to má No veď má aj, to je ten problém. Magda, bal kufre aj mne. No tak čo, môže prísť na tú večeru? Takže teba nakladá 30-ročný čávo. Pardon, tesne po 30-ke a ja ho tu mám hostiť? No hej, lebo my vám na tej večeri musíme niečo oznámiť. Dneska dojde ten blbec? Táto, to není blbec, to je môj frajer. Však uvidíme, aký bude frajer. Oco, prestaň, on dojde iba na 5 minút, aby to potom nebolo trápne na tej večeri. Ale čo trapné, ja ho len vyspovedám troška. Už je tu. Ahoj, láska. Zdravičko, ja som Jasminin otec. Sevas, ja som Marek. A tam mňa však ty jak vyzeráš? Trip, ne? Tak poďme si radšej sadnúť. Tak koľko máš rokov? Pred týždňom som oslavoval 39. Dobre, čím sa živíš? Mám nahrávacie štúdio, do toho som založil krypto a ešte idem aj repovať teraz. Veď pozri, on je podnikateľ. Slniečko, to sú všetko pičoviny, on buď predával, alebo robí DPHčky. Áno, ešte aj to, Ujo. Ujo, ja to tam vidím. Čo si videl? Však si chcel kávu, to je sladidlo. Vypí to. Ne, Vypí to? nie.